Keď je teplo, tak sa zase nepotíš ako vdáky. Jíha. Štikadlo. Ale keby že nevieš, tak ani nevieš, či je to. Paráda. A teraz som si kúpil no minulý rok. Poď. Na teba pokotím. Suché, ak chceš, nie je to strmé, ale v prachu lyžovať. Šampión, ideš! Super! Dobro. Paráda! Super. A popredo mňa hýba ďalej.